Abych to nějak uvítal, měl jsem to celé odprezentovat já, ale já nejsem ten hlavní je tady Davy, ale jeho před pár dny seklo v zádech, tak mě poprosil, abych se připravil to odprezentovat já a nakonec nadopovaný i Balginem dorazil do Prahy, takže vlastně to budu prezentovat on a já jsem jenom tady takovej showman, takže Davy, prosím. Ďakujem pekne teda, že ste prišli. Na chvíľku teda odbočka od toho vínka, od sklenky. Ja môžem povedať len malé hodnotenie. Ja som prvýkrát vlastne na česko-slovenskej fintech, aj keď sme boli každý rok partneri konferencia, som nadšený z toho priestoru a celkového. Takže ďakujem organizátorom aj za túto príležitosť a veľká poklona. Teda je to cítiť proste, že ten český fintech žije a je živý, že chcete sa stretávať a že ste tu, hej, neuveriteľné, u nás už po 5. všetci už majú iné záujmy, takže je to pre nás inšpirácia. To je tým vínom, David. Áno, musíme už začať piť, od koľkej ste začali piť? Od 12. Máme nejaké resty. Nechceme vás dlho zdržiavať už takto na záver. Ja som chcel, aj ďakujem Tiborovi, že teda mi pomohol, naozaj som seknutý, ale to je proste daň z 27 rokov sedenia za počítačom, takže že vraj by som mal robiť stretching napriek tomu, že každý deň športujem, ale toto som podcenil, takže malé odporúčanie, stretching, skracujú sa svaly. Ďakujem pekne teda, no a v skratke, budujeme príležitosti pre stredoeurópsky fintech, keď to tak môžem povedať. Teraz sme tu ako v rámci českého partnerstva, alebo teda československej akce, ale vlastne ja tvorím taký tzv. Koridor investičný, alebo teda pre firmy, ktoré sú ready, alebo do budúcna plánujú škálovať. Hej? Takže toto je vlastne taký úvod. No, Tibi? No, takže jo, já jsem tady zástupce fintechu, já mám fintechový startup, ale zajímalo by mě, kolik z vás je z fintechu, třeba nějaké banky, regulátor, nebo má taky ten fintechový startup, tak prosím zvedněte ruku. 1, 2, 3, 4, 5, jo, tak asi polovina obecenstva, takže jsme v pohodě. Dobre, máme tu. Kto sme, takže zoberiem si túto taký ten egotrip. Ja budujem 10 rokov na Slovensku fintech. Najprv sme sa volali Fintech Summit konferencia. To bolo v 2016, kde bola to myšlienka, a v 2017 sme to fyzicky zrealizovali. Vtedy to bolo úžasné časy, IPOs, bolo to doslova šialenstvo. My sme mali zo celého sveta dopity, bolo to asi ten náš taký hype, úplne ten najvyšší. A teda vytvoril som transparentne, respektíve sme to zmenili časom z Fintech Summitu na FinWeek, keďže sme integrovali rôzne ďalšie akcie, podobné vlastne ako vy máte teraz tento CEE Fintech Week. Čiže organizujem to, vlastne teraz bude 10. ročník v oktobri, takže sme na to hrdí, že napriek tomu, že na Slovensku sa tvoria skôr anti-fintech riešenia, že ešte je tam tá komunita, ktorá tam je a podporuje aj Národná banka, aj Ministerstvo financií je náš partner, aby ste vedeli, ale zároveň máme tam z transakcií, my to robíme také promo, keby ste chceli vedieť, to je úžasná antiriešenie, keď niečo zaplatíte, ešte vám príde dodatočná SMS-ka daňová, je to naozaj na psychiku, neodporúčam to. Z tohto si príklad určite neberte. Takže máme platformu FinWeek a okrem toho teraz som založil Fintechovú asociáciu a som hrdý reprezentant takých členov, ako je aj Tibinko, takže hneď mu dám vlastne aj slovo, aby sa možno odprezentoval. Takže já se stručně představím, já jsem taky členem Finasu, zakladatelem fintechového startupu Digfin, který buduje digitální infrastrukturu pro evropské přeshraniční hypotéky, takže chceme vlastně zjednotit evropský hypoteční trh, který je momentálně roztříštěn do 27 lokálních legislativ. Myslíme si, že je velká příležitost i díky například Bank ID, které se brzy stane evropským open bankingu, detailním cenovým mapám, digitálním katastrům, registrům a tak dále. Možnost celý ten trh zjednotit. Takže chceme každému občanovi Evropské unie umožnit, aby získal hypotéku od libovolné banky evropské, nakoupí nemovitosti v libovolné jiné zemi Evropské unie, takže normálně to liberalizovat. Tak držte palce, je to náročný projekt, ale pomaly, ale jistě se posouváme vpřed. No a taky jsem členem Finasu, mostem mezi EU a Aešianem, takže jsem i takový trošku jako mentor na fintechovou legislativu a taky jsem ještě startupovým mentorem
riaditeľem v inkubátoru Slovenskej technickej univerzity. Ja by som ešte možno doplnil, že Tibora by bol najlepšie rozobrať, rozkrajať, nahrať s ním. Ja to vždy hovorím niekoľko podcastov, aby si ten príbeh, čo si prešiel aj na Slovensku a jak sa vlastne adaptoval si aj ten svoj fintech, že to je krásny príklad aj pre ďalšie ako poučenie, že začalo sa to možno jednou stranou, ale postupne sa to posúvalo, vlastne si prispôsoboval riešenia, motovali, jak to MVPčko a tak ďalej, že naozaj je to pekný príklad a Tiborov ako konkrétny. A vlastne my máme na Slovensku tiež spustený legislatívny sandbox. Nemáme to tak prepojené, ako to máte vy, alebo čo tu pripravujete vy ako v Českej republike, ale snad sa aj tuto vlastne rozhýbu a Tibor bol, tuším, tiež žiadateľ o prvý... My sme byli první účastník regulačného sandboxu Národnej banky Slovenska, odkud nás bohužel po roce banka vyhodila. Takže, a dôvod byl, že tam přišel další účastník a že neměl kapacitu mít 2 účastníky. No a ten další účastník tam byl 3 roky, to už nechtěli vyhodit, protože pak by akože úplne selhali a od tej doby nemají žádného dalšího účastníka. Takže ten regulačný sandbox na Slovensku bohužel nefunguje. Ale pripravili sme na to riešenie, že teda oni mali aj kapacitu vlastne takú náročnú, že nemali ľudské zdroje a tak ďalej, ale pripravuje sa voucher, ktorý mal vlastne podporovať, filtrovať tie firmy a pripravovať ich do toho legislatívneho sandboxu, takže pracujeme aj na tom typu. Takže aby sme hovorili, že Národná banka je náš tiež dôležitý partner, nielen voči rešpektu, kde sa nachádzame, ale naša Národná banka je, myslím, že skvelá. OK. Čo sa týka ASEANu, a malá krátka prúpovidka, ja sa venujem vlastne Malajzii, respektíve perspektíve v čias od covidu, tam vlastne vznikla taká myšlienka, že kam by sme mohli vlastne rásť alebo vytvárať si nejaké ďalšie opportunity. Keďže my ako Slovensko sme malá krajina, my to komunikujeme ako, že Slovensko je dokonalý sandbox na otestovanie tej inovácií, ale ten rast alebo ten trh, alebo ten market je niekde inde. No a tak teraz je otázka, že akým spôsobom to urobiť. A tak vlastne ja som si našiel, možno aj ľudský, mám rád tú Malajziu, je tam možno, že veľa osobná, ale je to aj z praktických dôvodov. Malajzia má množstvo výhod daňových, digitalizácie, idú naozaj, že niekto povie, že to je rozvojová krajina, ale sú v rámci ASEANu, sú to diplomati toho regiónu, čiže majú veľkú váhu, či už politickú, je tam tá angličtina perfektná od street foodu až po biznis a tak ďalej, čiže má veľa praktických výhod. Ten, ktorý hľadá nejaké opportunity smerom týmto, tak preto je to taký praktický výčet tých dôvodov. Okrem teda tohto pragmatizmu sú tam vlastne 2 alebo 3 také kľúčové veci. Oni sa 2 dní pred našou konferenciou by malo byť, alebo 1 deň v rámci predsedníctva ASEAN, lebo to je rotačný systém, ASEANe predsedajú Filipíny momentálne, tak 2 dní pred našou konferenciou by mali podpisovať memorandum, volajú to DEFA, je to vlastne unikát, ako my máme kvázi jak jednotný digitálny trh, tak oni sa dohodli nie akože z Bruselu, alebo teda krajiny, keďže oni nemajú túto logiku, ale rozhodli sa ako ASEAN krajiny, že poďme nevytvárať bariéry na vstup, zharmonizujme si tie legislatívy, čiže všetky PSD2, GDPR a tak ďalej, tieto naše krásne slovné spojenia, ktoré žijeme my tu v Európskej únie, tak oni ich chcú urobiť úplne iným spôsobom. No vlastne ja som vlastne na základe toho vytvoril panel, ktorý volám ako Digital Diplomacy Summit a bude to len pre regulátorov Európsko ASEAN, prezidentov fintech asociácií, aby vlastne sa vytváral dialog o tom, že keď už sa teda tvoria takéto dôležité dokumenty, tak byť u stole, jak sa hovorí. A potom pre budúce firmy, ktoré chcú škálovať, takže to je možno, že pre vašu sieť, pre vašich partnerov, ktoré majú záujem teda expandovať do tohto regiónu, tak budete vedieť, čo sa tam deje, ako vlastne prispôsobovať ten svoj produkt. Takže toto je tá naša stratégia. Takže to je kľúčový moment vlastne možno, že v histórii vlastne celého tohto zoskupenia. Hovoríme o 700 miliónovom markete ako do budúcna, čiže akože naozaj, že to je masakrálne. Druhá vec je, že oni sa dohodli zatiaľ 5 krajín na projekte Nexus, to sú vlastne rýchle platby, čiže oni hovoria, že spojenie týchto krajín robí obrate dokopy Mastercard a Visa za 1 deň. Čiže oni akože naozaj ten počet tých transakcií je obrovský. A to hovoríme len o 5 krajinách, že nie je celý ASEAN. A potom opačne, ja sa pozerám na tú platformu ako skôr investičnú, alebo teda budeme vlastne taký investičný koridor. My hľadáme aj príležitosti, aby sme vlastne dotiahli z ASEANu firmy sem. Už sa to deje, robíme napríklad MiCA Licensing, alebo pomáhame MiCA Licensing z Indonézie, zo Singapuru, konkrétnym firmám, ktoré vlastne chcú alebo hľadajú jurisdikciu
pozíciu a teraz trošku si prihrieme tú slovenskú polievočku. My teda chceme podporovať Slovensko, sme Slováci, takže chceme komunikovať Slovenskú národnú banku ako fast track regulátora, ktorý má svoj prístup. Môžeme si povedať, že tých prvenstiev my nemáme veľa, ale boli sme, tuším, o nejak pár týždňov prvší v rámci MiCA licencovaní, hej, takže toto nás trošku teší, že nemáme toho veľa, musíme to vyzdvihnúť, tak sa má ospravedlňte, hej. Takže firmy, ktoré chcú expandovať aj opačne, tak toto je tiež budovanie toho koridoru, že nie len Európa, alebo teda stredoeurópske firmy do ASEANu, ale aj opačne. Takže toto je taká tá filozofia, aj to momentum, ktoré vlastne teraz sa tu nachádza. Ty, Vinko, možno len povedz pár čísiel, ak môžem ťa poprosiť. Pár čísel. No, jedná sa o obrovskou konferencii mezinárodní. Tohle je jako cíl, na kterém pilně pracujeme a už jsme možná někde v polovině. Jak opravdu hodně zemí, hodně C-level lídrů a účastníků, kolem 1000, takže dost velká konference, 3 dny v Malajsii, pak si tam můžete zůstat na dovolenou, je to hezká krajina, Kuala Lumpur, hezký město, já jsem tam byl, hezká zoo a tak dále, takže i zážitek to může být cestovní a jsou tam fakt perfektní speakři už potvrzení, které zná tady Davey a ja neznám osobne. No, nechcem rozoberať, ja sa ospravedlňujem, že aj áno, Nehu zo Singapuru asi poznajú túto v regióne, lebo ona je tu veľmi aktívna, ale tie mená ja sa ospravedlňujem, že neviem presne povedať, len predsa je tam trošku rečová bariéra, takže nechcem ich uraziť, tak mi odpustia, ale akože máme tam bývalého, už je teraz bývalý šéf cyber security celej Malajzie, čiže on strážil bezpečnosť cyber security celej Malajzie. Potom tam máme úžasnú, som aj nevedel, že také niečo napríklad existuje v rámci UNESCO, technologická divízia, hej, 21 krajín a oni tvoria technologickú blockchainovú AI vlastne infraštruktúru, hej, čiže to je človek, ktorý sa stretáva s prezidentmi a s takémuto charakteru. Potom sú tam šéfovia rôznych asociácií, samozrejme fintechová, blockchainová, Neha je zo Singapuru, ale ja sa to snažím skladať vlastne, aby tam bolo nielen, že veľa Malajcov, ale ako ASEANu, takže ešte sme in progress, takže to sa denne vlastne aktualizuje teraz momentálne, takže ešte treba byť trošku trpezlivý, ale bude tam množstvo zaujímavých aj európskych, práve aj s Európskou investičnou bankou sa rozprávame, teraz delegujú, kto by tam išiel a tak ďalej, takže za nejakých 2 týždne budeme mať výčet tých speakerov. No a čo sa týka, len pre vašu informáciu, že Malajzia má taký špeciálny koridor Labuan, sa jednáme aj s nimi. Oni vlastne, jak my máme teraz ten MiCA licenciu, takže oni majú také daňové, nie je to daňový raj, ale je to proste taká časť Malajzie, ktorá vlastne pomáha pri vstupe do Malajzie. Čiže lepšie optimálne daňové nastavenie, legislatívne nastavenie a tak ďalej. Takže je to vlastne tiež ich taký entry point a je tam množstvo aj licencovaných firiem, ktoré vlastne aj do budúcna, keby niekto chcel expandovať, tak vlastne je tam tá infraštruktúra. Aktuálne sa deje to, že my sme Európa trošku ďalej v rámci DLT, sme ďalej v rámci DLT pilotu a oni aktuálne, aj práve my komunikujeme tam s tými asociáciami, dali pripomienky Malajskej národnej banke, čiže aktuálne oni tiež tvoria legislatívnu tokenizačnú. Takže je to tiež zaujímavé, že sa deje momentum a keď budeme pri tom, vytvárame o tom diskusiu, vytvárame o tom dialog, opäť budeme vedieť potom, kto bude chcieť vlastne škálovať tokenizačný projekt do ich regiónu, tak budete vedieť vlastne tie pravidlá už vlastne od začiatku. Zatiaľ sa vyzerá, že chcú robiť podstatne liberálnejšie ako európske, ale nechcem hovoriť teraz za nich, hej, ale je to proste zaujímavé, o tom vlastne my vedieme dialog. No a áno, to som vlastne povedal. OK. No a toto je ešte posledný taký ten highlight, že vlastne, aby ste vedeli, že čo je za tým. My, keďže je to vlastne nová platforma, ja tam mám veľa časť toho srdca, lebo chcem pomáhať stredoeurópskym fintechovým riešeniam, ktoré vlastne nemajú prakticky žiaden nejaký brand awareness vo svete, hej? Lebo je to proste, sme pre nich taký zatiaľ sexy a veľmi neznámy.
Hej, ale že keď pokiaľ nepôjdeme tam len s predajom, že my ideme predávať riešenia, ale vytvárame si ten dialog, tak oni úplne k tomu inak pristupujú. Ja som to vlastne dvakrát bol na biznis stretnutia, kde som sa stretol od štátneho tajomníka ministerstva zahraničných vecí až po ministerstva štátneho tajomníka ministerstva hospodárstva a rôznych špičkových ľudí a naozaj, že to bol úplne iný prístup v rámci toho, že oni aj inteligenčne ako vlastne oni komunikujú. Ale čo je zase behind, ak to môžem teda povedať, u nás by som dostal vlastne, hovorím po anglicky, sa ospravedlňujem, dostaneme možno pokutu. Nie, už to schválili chlapi, že nemôžeme hovoriť anglikanizmy. No, pardon, u nás sa dejú šialené veci, nemôžete hovoriť. Hej, dneska langoš, neviem, či ste videli, to je taká story, hej, že dostal pokutu, však tam mal langoš, pardon, prepáčte. Malá odbočka, už som unavený. Tak, no, on nedal mekčeň, mám pocit. Či dal No bez mekčenia je to na bločku ako po mu dala maďarsky finančná napísané. správa, že namiesto eura mal E a langoš s mekčením a bez mekčenia 1500 eur dostal ten človek, ktorý za mekčeň a za to dostal Lebo bez mekčenia je to po maďarsky a napísané. vypočítajme si fintechári, koľko museli predať langošov, aby na tú pokutu zaplatil. Dobre, prepáčte, nechcem. To sú naše veci interné, no. No, čiže my tvoríme, jak to hovoríme, technologickú alebo investičnú štruktúru, čiže my tvoríme tzv. Fintech Malaysia Report, čiže v spolupráci s ich vysokou školou, s našou vysokou školou chceme vytvoriť dátovú nejakú analytiku, to znamená, vytvoríme, koľko je tam fintechov, čo riešia, akým spôsobom majú bariéry, čo ich trápi a tak ďalej. To by sme chceli vlastne prezentovať na tom Finviku, aby sme priniesli nejakú hodnotu do toho regiónu. Takže to je prvá vec. A ten big picture je, že ja by som bol rád teda, aby sme vytvorili tzv. Live Investment Dashboard, to znamená, že za nejaký čas, ak sa to podarí, tak by sme chceli spraviť report o celom ASEANe. Čiže budeme mať prístup o tom, ako si fintechy stoja, koľko je tam fintechov, či chcú investora, či hľadajú vlastne partnera a tak ďalej. Čiže je to také trhovisko, ale mal by to byť taký open source, by som to tak zval, návod pre investorov, aby sa sprehľadnili ten brutálne rýchlo rastúci trh ASEANu. Takže vlastne chceme byť u toho. A samozrejme každý, kto chce byť s nami. Takže toto je taká tá kvázi väčšia vízia. No a potom klasika, Štývinko, môžeš to preletieť, nechceme, aby to bolo nejaký predajný, je to proste z konferencií klasika, čo vlastne môžete tam byť aktívni, minimálne ako účastníci budeme rani, ale hľadáme tam fintechy z regiónu, lebo ja som tam vlastne vykrojil, máme tam možnosť len 40 stánkov a polovicu by som chcel vlastne dať v strednej Európe, aby tam bolo ideálne, lebo to je vlastne prečo to robím, ja chcem pomáhať vlastne stredoeurópskym fintechom otvárať tie nové trhy. Takže pokiaľ budete o niekom vedieť, tak ako sme pripravení, teraz sa to deje, teraz sa kreslia tie stánky a je to cenovo dostupné. Tyminko, neviem, čo to nemusíme hovoriť, proste povedz, ale pár slov. Pardon. No, že to cenově je dostupné a jsou na to i granty, například na Slovensku Sario nabízí grant na exibiční stánek, takže dají se na to získat granty, aby to pokryly státní instituce, co mají zájem, aby startupy nebo společnosti expandovaly do Asie. Je to fakt jako brána na nový obrovský trh. No a to je vlastne všetko. Hej. Ja by som len možno doplnil, že budujeme to s lokálnymi ľuďmi, máme tam vlastne aktuálne dvoch repre ľudí, ktorí vlastne majú aj na ministerstve financií, Národnej banke, sú priamo vlastne ako integrovaní, niektoré trošku že politicky, ale proste sú v nejakých frakciách a tak ďalej, takže akože budujeme to s lokálnymi partnermi, bez by sme to nedali. Malá vsúka posledná, keď niekto bude chcieť škálovať na ten trh, tvorím expertov, ktorí sa špecializujú na, by som to povedal zase to v našom žargone, harmonizáciu kultúr, lebo každý sa spýta, že hej, idem do veľkého ASEANu, je to len predsa, čo to je, aký čo je človek a aký to je trh a tak ďalej a na to sú normálne metodiky a facilitačné vlastne techniky, hej, že ja mám
zatiaľ mám 1,5 človeka už vlastne, ktorí bude nám robiť toto, keďže zistujú, že keď tie fintechy si všetci z Ameriky, z Anglicka myslia, že proste však ja som najlepší a všetko tam predám a oni presne narazia. Hej. Čiže vlastne na konci dňa to není o tom, že je to o tom, akým spôsobom vlastne ty sa adaptuješ voči tomu trhu a vlastne na to teda pripravujeme aj konkrétne dialógy a špecialistov, ktorí vlastne počúvajú jednu a druhú stranu a vyľaďujú. Hej. Len predsa je to proste iná kultúra, ale keď sa vám to podarí, tak na konci dňa je to proste obrovský market. Takže to nám by ste videli, že riešime, preto my nechceme byť, ak niekto pôjde od vás alebo plánuje ísť do singapurského najväčšieho fintech festivalu, pred ktorým skláňame klobučík, ale my sme týždeň pred nimi, takže sadzame na to, že niekto si proste predĺží o týždeň trošku tú dovolenočku, hej, ale my sme takí, by som to povedal, butikový, hej, čiže snažíme sa priniesť nejakú hodnotu, ideme trošku, aby nestali ste v rade, sa dá povedať, chceme počúvať ten trh, prepájať, takže ideme do tej kvality. Vlastne toto je taká tá moja perspektíva, že keď už teda organizujeme ten FinWeek aj na tom malom Slovensku už 10. rok, na čo naozaj sme vedeli, že naozaj to však to aj klobúk dole aj organizátorom tuto u vás, že to dávajú, ale ja som proste taký, že sa potrebujem proste posúvať neustále ďalej a kto ide so mnou alebo okolo mňa, tak budem len šťastný, lebo vlastne naši členovia sú naša energia, takže preto ideme až tak do hĺbky, že keď už si niekto urobí, aby to nebol len taký výlet, lebo Kejl úžasné, samozrejme má svoj vibe a energiu, ale samozrejme všetci hľadáme nejaké výsledky, takže chceme, aby to nebol len zážitok, ale aby to z toho bol aj biznis. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Tibinko, chceš niečo možno povedať ešte? Áno, že už je čas ísť na to víno konečne. Díky. Ďakujem. Už mám žízeň jak, hlavně když vás vidím popíjet. No. Tak na zdraví, vidíme se vedle. Jo? Tak vína. ďakujeme Čau, pekne, čau. ďakujem Díky. pekne.